Pre prvú tohtoročnú návštevu hlavného jazera Land of Commons som si vybral miesto pláž. Na tomto mieste som bol v minulosti už 3-krát, no vždy to bolo iné obdobie roku. Hlavnou príčinou výberu tohto miesta je už dokonalá znalosť priestoru vo vode, čím mi odpadá relatívne dlhý proces mapovania a po minulé roky som pozorne sledoval, že v tomto období sa na pláži dosahujú značné úspechy. Idem trochu do rizika, keďže je ťažko odhadnúť, kedy ryby idú do trenia. No verím, že zúročím všetky moje poznatky a skúsenosti, ktoré som už za ten čas nadobudol. Niečo mi vnútorne našepkáva, že by to mohlo tentokrát výjsť. Prvý deň na pláži z 5-dňovej výpravy a opäť sa potvrdilo, že náš Paťko je šaman. Znovu mi sedel pri udiciach a hneď prvý večer prišiel tento 18-kilový šupináč. Teplota však príjemná 20 až 25, na severe 15 až 20 stupňov. Hotový som. Strašné monštrum toto. Najbojovnejšia ryba, čo som kedy zažil asi. Mám za sebou prvých 24 hodín z mojej 5-dňovej výpravy na mieste pláž. Taktiku som prispôsobil tomu, že som si vedomý, že ryby sú pred trením, naberajú na váhe, sú v plnom žraní a takisto dve udice som sa snažil masívne rozkrmiť. Na každú jednu udicu som dal asi zhruba 10 kg zákrmu na prvú čupu. A potvrdilo sa mi do rána, že ryba intenzívne príjma potravu. Ukázali sa ryby celú noc na krmnom mieste a ráno to jednoducho celé vypuklo, ako to malo byť. Krásne ryby, dve cez 20 kg, jedna 18 kg a to len potvrdili. A počas dňa som stále dohadzoval krmivo, spomboval som, kobroval som a
A dnes večer som zvolil ešte väčší, masívnejší zákrm. Uvidíme, čo to povie do rána. Idem im ešte trošku prihodiť. Večer okolo 6. hodiny som spravil masívny zákrm na 2 udice, kde išlo okolo 20 kg krmiva, partikel boily z pelety a od 9. do zhruba 2. hodiny som mal 6 záberov, kedy som zdolal 5 rýb. Ryby intenzívne prijímajú potravu, krmia sa na mieste a posledný záber to už len taká čerešnička, tento 23-kilový šupináč. Séria záberov pokračuje, práve sme vyšli z vody, boli fotiť 23-kilového šupináča. A jednoducho nie to skončiť. 7. záber za 6 hodín z nového miesta. Prvý záber na túto udicu. Tak uvidíme, čo to povie. A zase náš Paťko je s nami, on je jednoducho šamán. Moje prvotné predpoklady sa naplnili do bodky a dovolím si povedať, že predčili všetky moje očakávania. Zažívam momentálne výpravu snov, ktorá sa už možno na tomto jazere viackrát nebude opakovať. Ryby sú tesne pred trením, v plnej žravosti a na veľkých váhach. Masívne až nezvykle veľké krmenie má svoje opodstatnenie. V podobe množstva záberov, aj keď je to už na hranici mojich síl. Vopred ma ženie pomyslenie na zdolanie ďalšieho klenotu z tejto vody a únava ide vždy stranou. Verím, že za úsilie a vytrvalosť ma jazero odmení ešte nejakým svojím skvostom. Je predo mnou posledných 24 hodín lovu, ešte nejaké návnady ostali v kýblikoch, tak im to tam pekne ráno nahádžem. Dúfam, že si ešte niečo zobnú. Po prvých 3 úlovkoch cez 20 kg mi prišli všetky ryby, akési malé, ale táto, ktorá je v podberaku, mi príde o mnoho väčšia, ako boli tie predtým. Sakom 32, 31 a 80 udá. 27. kapor z tejto výpravy a ono aj sedí tá váha 27,70. Neskutočná ryba. Presne ten klenot som čakal.